Ahojte všetci. Dnes budeme mať live, že takto Adamovi hackol Roblox. Táto hra je na 100% hacknutá. Čo sa s ňou deje? Kto to vymyslel? Random Place Go. Ešte raz sa skúsim do toho pripojiť. A keď mi to dá zase no tak ideme hrať čo iné. No tak vypnem video radšej. Lebo je to nepodarené potom, ale pošlom to do YouTube, lebo je to aj tak dobré. Ja som dostal Gigaspeed? To čo je? To kto mi dal command? Taký, ja nechcem Gigaspeed. Taký budem naspidovaný. Ja som spadol do vody, ja tam žijem. Ja tomu nechápem, pomôcť, ja som spadol do vody. Čo to je? Vanning Burger Apple. Dobre, asi končím video, čuste.